Takže čau ťa, vítajte pri dnešnom Let's Play na hru Unturned a som tu spoločne s Paľkom. Môžeš pozdraviť. Čus! Tak, dneska sme sa rozhodli nahrávať, pretože máme celkom aj čas a aj chuť. A ideme zavrieť okno a ako prvú vec si vyrobíme charakter a môžeš... A bude ho robiť Paľko, čiže môžeš začať. No, tak slačíme charakter, more. A tu si vybereme vlasy. Tu mám takéto. Nejaké pekné. Také pekné, áno. Také sexy, áno. Tak si dáme... Ktoré mám tak rád? Dáme si dievčenské. Dáme si hociaké. Teraz si dáme skin, more. Nejaký pekný. Dáme si taký... Ale normálne rozprávaj. Tento je dobrý. Nie, nejaký usmievavý. No, tak... Tento. Úsmev. Áno, na zombíkov sa má usmievať. Oni sú veľmi dobrí. Presne tak. A aby sme neboli ako vždycky takými dobrými belochmi... Tak si dáme černoška. Bubu. Ale to bude taký černoch, ktorý... Takého to dáme. Tak vyzerá lepšie, nie? To je černoško a toto je cigán. Takže dáme... Nie, to je cigáň a to je černoch. Počkať, čo je to? A nič proti cigáňom, hej. Dobre, tak toho necháme. Jo. Takže my sa vrhneme na... Tak, začneme hrať. Budeme sa striedať. Mhm, ale prvú hru hrá Paľko. Yeah. Pokým nezomrie a potom hrám ja. Sipaj. Tak. No. Kto túto hru nepozná, tak je to niečo podobné ako Minecraft, len sa tu horšie kraftia veci. No, tak my sme ešte pred chvíľou trošku hrali a pripravili sme sa. Hej, a bolo to dosť zle. Čkať. A Luizinka jedna pre boha. Ak to sú nejaké zombici? Vidím jedného. Tak ale, aha, už ide po tebe. No, poď bližšie, aby som ťa tak... Ale pozor, nechte. Digmore, ja už neviem ani strieľať. To som lepší ako on. Černoško najviac. Bom! A sú tu dosť zlé zvuky z tých zombíkov, si myslím. Také. V Minecrafte sú lepšie. Mhm. Počkaj si. Tak. Ok, a keď sem príde Starka, tak sa nečudujte, že to prestrihneme. Mhm. Lebo som pri Starkých a konečne je tu Paľko, takže som si povedala, že si zahráme hru. Lebo včera natočím... som nebol doma. Hej, takže si natočíme nejaký ten let's play, nech to je trochu zaujímavejšie. Som dlho nehral. Bum. Si mu do hlavy, kebyže mu rýchlo, lebo idú dvaja. Bam. To je ťažké, to sa... Ježiši, ja sa rem na to. Bum. A najlepšie ich zabijete, keď im triafate do hlavy. A keď idú presne na mňa. Choď presne na mňa, more. No, ak budem dlho zabíjať, tak to strihni, dobre? No, veď uvidíme, ako to bude. Budeme zautočiť na farmu. V každom prípade táto hra je celkom v pohode. No. Tak vám to neseká strašne. Mne to strašne nesekalo, že som sa nemohla ani hýbať, ale tak už som to nejako... Není to motorová. Škoda. Ja som to nejako preinštalovala. Počkaj, preinštalovala som to nejako, takže to je celkom v pohode a neseká to, takže som rada. Mm. Tak teraz hráme na Luizinkinom PC. Áno, moja úžasná. Na tvojom hrozno. Na tvojom hrozno. Jo, šipy. Jo, šipy. Aspoň máš šipy nejaké. Bože, ťažko sa berú tie šipy, sú hrozne tenučké. Aha, dobre. Buknutý v stene. Áno, niekto to už strieľal. A jedla, musíš nájsť jedlo a radioaktivitu máš ešte málo, takže v pohode. Ty kokos, to čo tak húčalo si počula? A ako keby zombi. A vieš, znamená... Ježiši moria. Čo? Dík, more, ja si nejdem iné šipy. More! No, konečne. A sorry, že počujete zvuky z myšky, ale neviem to nejako opraviť, takže takto mi to vyhovuje. A možno nás teraz počujete tichšie, pretože stala taká vec, že som tu trochu stíšia, pretože dosť na hlas rozprávame. Mm-hmm. Tak aby to moc nezjapalo, samozrejme ešte to nejako spravím programom. A keby dáte, tak si dajte aj vy tichší. Hej. Tak... Počkaj, stoj. Pokým sa dostaneme do tamtej, ukáž na tú dedinku, alebo čo to je? Farmu. Pokým sa tam dostaneme, tak to prestrihnem. Takže strih. Tak, ešte sme sa tu vrátili a zabijame zombíkov. Nech to je trochu živšie. No, teraz ideme zabijať zomba. A hlavne treba ti nájsť vodu a jedlo. Tak ale zatiaľ sme ešte v poho. Keď to bude nakedy už za 50, vtedy budeme hlavne hľadať. Hej. A sú tu aj auta a také. Dá sa zbírať aj drevo, lenže na to potrebujete motorovú pílu, pretože... Alebo sekeru. Hej, no pretože iným to nejde a rukou toho nevysekáte. Uh-huh, to je na tom tuto, také zle. Hej, a túto hru si môžete stiahnuť na Steame zadarmo, takže... Ale iba jednotku.
Presne, jednotku, dvojka už stojí nejaké tie peniaze, si myslím. Alebo ak máte taký dobrú stránku, tak si môžete stiahnuť dvojku. Nie, my sme ešte dako nenašli multiplayer, tak to hráme iba na single. Hej. A najhoršie to je v noci, lebo tam nič nevidíte. No, a nemáte lamp. A baterku sme vyhodili. To nám nechce, ja ju neberem nikdy. A treba, kebyže nájdeš batoh, bože. Že nemáš deň, si to ja netrepla. Bam, no nemala som, ale teraz už mám, takže v pohode. Toto je farma, sa mi zdá. No, ja to je farma, more. Nehovor to more, je to hrozné. My sa zbalte, cigánsky jazyk. Díky. Počka, tam vidím jedného zombíka ešte. Tak ale potom na nás pôjdu všetci a... Vykašli sa na neho. Vykašli. Ale tak potom, keď aj to pôjdeme, tak zase na neho pôjde, aby sme sa nevystrašili. Čiže nožikom ho tu zabijete na dvakrát do hlavy. Áno, záleží na tom, akú máte zbraň. Hasičskou sekerou ho zabijete na jeden raz. Ak sa vôbec trafíte. No, ale do hlavy. A ešte je tu aj také veľké kladivo. Ty kokos, ak sa po mne rozbehol. Mám pekné... Ježiši! Majú pekné košele. Aj. Ja tam takú, ja som mal tiež... Si teraz nahý. Pozrite, aký som krásny. Si nahý. Áno, len ho nevidno. Na boje. No, tak najdi aspoň pištol, to by bolo lepšie. Keby ale nemáš... nemôžu tam ísť na boje. Tak môžu. No vidíš, takže zbieraj náboje. Takže čo by sme si vyhodili? Šípy. Tak vyhodíme luk, luk nám je na nič. A šípy. Tak šípy, jasno. A toto, tam na tej druhej farme... Čiže kolt a zober ešte tie šone. A na tej druhej farme boli tiež toto, ako sa volá zásobníky, ale tam sa mi už nechce. Ale chod zober tie one. Čo? Ja, ale to sú do druhej. Ne. Bandaž. Jo, náboje, náboje. Ty sa hodí. Je tu niekedy dosť zlé ovládanie, si myslím. Keď chcete brať veci. A toto bude akokoľvek dlhé, takže ja to buď zostriam, alebo to bude tak, ako to je. Ak nič nevidíte, asi teraz nič nevidíte. Ani my nič nevidíme, pretože vonku je deň. A najlepšie je to, keď to pozeráte v noci, si myslím. Ale tak to, alebo keď máte stiahnuté žalúzie, ako... Tak my vám to možno strihneme cez noc. Alebo to tak necháme, veď však uvidíme, ako to bude vidno na videu. Ja to zatiaľ vidím celkom v poriadku. No, toto môžeš strihnúť, lebo... Takže, strih. OK, takže sme pri dedinke, alebo čo to je? Asi dedina, nie? No, taká dedina, taká žena. Áno, je to dedina. A ja si idem dole po pitie, takže ty to zatiaľ komentuj. A hraj, ale... chceš aj ty niečo na pitie? Ja nesom dobrý v komentovaní. Tak nie komentuj som... zatiaľ. Ale ja nebudem dobrý komentovať. Nevadí, tak môžu toho, čo rozprávaš. No, takže teda sa blížime k dedinke, vidíme. Chceš piť? Aj dám si. Dobre, tu máme ho zhorené auto, aby sme si na ňom zajazdili, ale keby... Kde je na mňa zombík, ale... What the hell? Mám veľkého staviteľa, čo tu stával žeriav. Tak, je mŕtvý. Tak by sa mohli potichu dáko dostať do takého domu. Kľačíte X-om a zočkom si ľahnete. To bolo rýchlosť. Už je tu naše losing. Pačidlo! Ja si ho vymením. Je silnejší, nie? No, neni silnejší, ale pôjde ti do väčšej diaľky. Ja sa teraz napijem. Som aj zabudla, že máme vodku. S vodou. No, ale jedlo treba. Čakať. A radioaktivitu nemáš ešte... A radím vám, nikdy nepíte mlieko, lebo to vám dá veľmi veľa radioaktivity. Tu máme také svetlo, to si nedako neberte cez nos, lebo to priláka zombíkov. No, povedz. A ak by sa vám tieto let's play páčili s Paľkom, tak vždy, keď prídem sem, tak to môžem s Paľkom zahrať. Alebo jak nie. Hej, ale on ku mne nechodí moc často, takže... Lebo ona býva ďaleko. No, dosť ďaleko. Ďaká silná. Ale tak, ak by sa vám to páčilo, tak určite dajte like, aby som vedela, ak by sa vám to páčilo s Paľkom alebo so mňou samou. Tak ale so mňou sranda. Hej, myslím si, že sú let's play zaujímavejšie, keď je niekto so mňou. Pozor, malo života. Asi som mal zobrať aj tú bandáž. Pozor! Iď more, takže asi... Fuck. Á, koňa! Jedna rana je po tebe. No, konečne. Ale máš 10 života. A čo mi je potom? A mám 10 rokov. No, ale daj si niečo, aby si nezomrel. Keby som našiel nemocnica. Nemocnicu, čo? Nemocnica. Sú tu v týchto dedinkách, by mali byť aj... Budeš to hrať ty aj druhýkrát, pretože ja to dobre hrať neviem. No, tak asi to budem hrať iba ja. Mhm. Možno sa ešte vymeníme, ak prejde nálada. Ale to asi nie, lebo ja to neviem dobre hrať ľudia, takže... Ja nie som zvyknutý na tvoj PC. To čo je?
Brokovnica. No tak ak máš, ak si našiel nejaké náboje, akože, tak čo ja viem. Swift magazín, ve to vymáš. Či daj to preč. To čo? Toto Swift ale to magazín. Sú na maze, toto sú toto, náboje do tohto. Hej? Aha. Dobre, tak to nechaj. Tak necháme tam brokovnicu, možno ak sa vrátime, tak sa... Hoja, zopík. A ide na mňa. No tak plačidlo je... Ne, ale máš veci, nie? Čože? Jo, ale máme lampaš konečne. No dobre, tak teraz možno aj niečo vidíte, ale Paľko zomrel, takže super. Nechápem, na čo si jedol. Aj neviem. No. Takže zase musíme nájsť nejaké miesto, lebo toto je dosť zle v tejto hre, že vždy, keď zomriete, vám zmiznú veci a vždy sa ani respavnite na tom istom mieste. No keby ste tam mali posteľ. Kebyže máte posteľ a položíte si ju na to miesto, kde ste, tak sa tam objavíte, ale ináč by ste sa tam neobjavili. Takže to je dosť zle v tejto hre, pretože kebyže mohli by to vynoviť, že by sa dalo dať home. Hoci kde, že by ste napísali home a tam by ste sa respavnili. Sice bez tých vecí, ale bolo by to fajn, si myslím. Tak ale... Keď sú tam veci, teraz to budeme dosť ťažké. Teraz nevidíte ani moju ruku, lebo ja som... Ja splývam. Ja, lebo si černá. Ale tá krv je dosť divná. Aj, taká. Ako to je taká? Taká divná proste. Hej. No. Aha. To je ďalšia dedina, sa mi zdá, alebo mesto. Mne to vyzerá ako mesto, lebo to je väčšie. No a, to tam a potom nám napíše do komentárov... Že či máme natáčať aj multi, lebo... Multiplayer, no. Lebo ja idem mať asi dvojku a na dvojke by to malo ísť lepšie. Ale čo ja viem, multiplayer, no veď uvidíme. Tak ale ako, tam... ako uspeje tento diel, podľa toho urobíme no. Druhý. Tak ale môžem ti aj dať dvojku, ak chceš. Asi budeme mať dvojku natáčať. Ak tento let's play uspeje, tak budeme určite natáčať aj dvojku. Kokoska... A tu máš auto. Ja neviem, či to bude benzín, more. No dobre, máš 80. Á, kurňa, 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 kurňa. Môj kamarát ťa pozera. Čau, Paľkov kamarát. Ale teraz je v Bulharsku, takže čo? Nevadí. Jo, máme 5%. Benzínu, to je hrozne veľa. Banána, počkaj, ukáž. Tam bolo banána. To sa mňa chce už. Banány, banány. Kurňa, zomri. Lebo zomreš ty. Mám pocit, že zomreš ty. Asi, tak to... Určite, nechaj sa zabiť. Či? Čo už. Dobre. Tak teraz sa zase respavni. Tak nie, ideš zahrať ty, ja som mám vyskúšať, ak asi dobrá. Nie, ja neviem. Fakt, ľudia, nechcete to po mne, aby som ona, to dala. Ono tá hra... Kratšiu dobu to ako ja. To je proste, ja som to hrala asi 3-krát a neviem to dobre. No a to je sekalo aj tak. Hej, to mi sekalo 2-krát z toho, takže to bolo dosť zle, no. Igmar, tak toto... Počkaj, pozrieme sa, koľko natáčame. No jasné, pozrieme. Zase uvidíte lištu. To nám by to... Ono sa ti to aj tak. Wow, natáčame ešte len 15 minút, takže to ešte v pohode. Dáme aspoň 30 minút, ako tak 20. No, veď uvidíme. Dáme to hoci aké dlhé, ja to zostriehám nejako. No. Digmore. A, no tu. Je to také táborák, vojenský sa mi zdá. Mám v počítači aj hru Among the Sleep Demo, lenže to demo mi fakt tak hrozne seká ešte viac, než toto internet mi sekalo. Takže to z Among the Sleep asi let's play nebude. Chcela som vám z toho natočiť nejaký ten let's play. Aspoň... A čo to je za hra? To nepoznám. To je hororová hra. No tak dobre, to nič. Som si tak chcel stiahnuť. Bože, už zomri. Tak mu nastrínieme, ak bude dlhé. Kebyže nájdeš sekeru alebo motorovú pílu, pretože motorová píla, do tej vám netreba ani olej. Mhm, to je dobré. Ani nič. Proste to máte navždy a... Ako... Lampáš, ten máš tiež. Máte tu aj habites, môžete tiež obliekať. Máme košielku jak Explo. Haby sú oblečenie. Aha. Aby ste vedeli. More, zomri. Že keď sú to morovia. Nemôžeš zomrieť, keď máš takú krásnu košielku. Nie, práve že nie. To by boli dosť veľké faily, kebyže zomrieť. Ježiš, oni sú tam ešte dvaja.
kokos, tak toto strihneme, dobre. Strih. OK, takže som tu ja, Luisa. Paľko je vedľa mňa, ale stala sa taká vec, že zomrel a boli tam asi 4 zombíci na neho, čiže sme to nezvládli. Boli sme bezbraní. A dobrá hudba, grafika, ako ja si tu myslím, že... Som si tak parádne robil ja grafiku. Ja som to len postlačal, že čo sa mi také slova páči, lebo ja nie som dobrý Angličan. Tak, na môj vek. OK. Ne! Super. Takže stala sa tá vec, že som to vypla, lebo ja som taká múdra, musím všetko stlačať. A už druhýkrát. Ja viem, nevadí. No, zahráme si play, single player, a zahráme si arénu. Arena znamená, že si tam môžete zobrať veci a tie veci vám ostanú, aj keď zomriete. Ale ja neviem, viem, že sa tam robí dačo iné. Nech sa páči a môžeš hrať. Viem, že sa tam robí dačo iné, ale... A čo už? Som trochu posrala grafiku. Vieš čo? Toto. Čo? Hej, viem, počkajte, ja to prestavím, zase strih. Tak zase som tu a musela som prestaviť grafiku, pretože som tu trochu posrala. Teraz by si to mal mať horšie. Máš to horšie. Ja to som na toto stlačal, vieš? Vidíš, ale je to také... Že si dobreme. Sorry za tú grafiku. Sekera. Sorry za tú grafiku, ale... Ja si zožerem, veď som iná, že aby som mal viacej. Sorry za tú grafiku, no. Neviem, čo s tým mám už robiť. Chcem robiť takú peknú, ale iba keď je deň. Som robil peknú. Bože, to fakt musí Ďurica hrať. No, ja by som chcel trsnúk. Tak stešila som to, pretože nechcem mať autorské práva. No, tak teraz je tu sama sekera, no tak to není divné. Je to divné, nie. Tak by si zoberieme vodku. Zoberieme si vodu a táto vec slúži vlastne na to, že keď chceme mať viac vody, nie? Ako keď chceme mať vodu, tak to je vlastne, že si môžeme do toho naplňať, pretože do normálnej klasickej vody sa nedá voda naplňať. Áno, do vody sa nedá voda naplňať. No to je... Krompáč, zoberieme. A teraz, keď zomreš, tak potom skončíme, ak tak. Krompáč ja by som zobrala. Ale tak potom dáme preč sekeru. Prečo? Tak ale... Tak čo je lepšie? Krompáč, lebo potom máš silnejší dom. Aj všetko také. Tak zoberieme. Ale zoberieme aj sekeru, môžeme si robiť ohnisko. Dobre, tak to zoberiem. No, tak to už nič nemáme, môžeme ísť. Takže strih. A zase sme späť, ja viem, trochu failujeme. Nevadí, teraz som už... Aj čítujeme. No, neprestavila som tú grafiku najlepšie, ale tak, čo ja viem, celkom sa to dá zvládnuť. A mám sa sakeračku, tak krompač to je jedno. OK, teraz keď to dohráme... Ó, a hneď veci, super. Ježiši! Pozor! Ja som vedel, že takto je za mňa. A pravým tlačidlom dávate s každou zbraňou na jeden úder zabijete zombíka do hlavy. Presne tak. Ale na to používate energiu. No, aj na skákanie potrebujete 10 energie, aby ste skočili. Hej, na to skákanie nie je bohvie, keďže a radioaktivitu máš celkom veľkú. Ono. Hej, ale na to, že to hráš pár minút. Tak ale aj z tohto. Tak hej, no. Počkaj, stopni to. Strih. OK, takže sme tu, len sme sa potrebovali o niečom porozprávať. Takže, tá grafika je blbá. To by malo byť takde oblečenie. S idem vyčašníkom. Kúkni nejaké oblečenie. Ježiš! Pozor. Tak asi sa necháme už zabiť. No tak. Počkaj. My sa s vami teda lúčime. Áno, toto bol Let's Play z The Internet, takže dúfam, že sa vám tento Let's Play páčil. Ľúbilo. Ak sa vám páčil, môžete dať like, my budeme samozrejme radi. Po prípade ešte natočíme jeden diel, ak sa vám bude páčiť, tak ho ešte vydám. A mohla by si mi dať na môj podcast to YouTube? Dobre, to je jedno. No. Takže zahráme si možno aj Minecraft, natočíme, uvidíme. Ako sa teraz budeme nudiť. A takto, teda čo budeme robiť ešte. Zatiaľ sa s vami lúčim ja, Luisa a... Pavel. Paľko. A ak sa vám video páčilo, like, odber, komentár,
a zdieľajte toto po prípade buď na Facebooku a dajte mi follow na Instagrame. Ja budem rada a môžete tam vidieť moje fotky a môžete vidieť, kde som. Teraz som rozbehla také, že budem robiť také krátke videá, tak do tých 16 sekúnd nejaké vtipné a každý deň. Včera som nedala, začíname od dnes. Minút, nie? 16 minút. Nie, 16 sekúnd. OK, majte sa, čaute a... Čus!